vítam vás na vrcholovom podujatí škôl, družstva. Ako také vrcholové podujatie má zjavnú úlohu toho vrcholového podujatia a teda aj štátnej hymny. Poprosím vás, keby ste všetci postali a vzdali hlas tomuto turnaju. Keď som sa teraz tu na to pozeral odtiaľto, tak tá hora mladých detí a mladých ľudí a šachistov na mňa pôsobila až tak skľučujúco, až tak s obavou, ako to vlastne dneska dopadne. Ja vás chcem poprosiť o to, aby to dopadlo dobre, aby ste nám veľmi, veľmi pri tom pomohli. Ja vás vítam na území Turca. Vítam vás na území šachovom, ktorým sa stáva v poslednej dobe častejšie a častejšie penzión Čierna pani. Dovolte, aby som vám predstavil hosti, ktorí by sa veľmi radi ujali slova. Prečo? Pretože ak sa pozriete tu na, tak vidíte, že jeden zo sponzorov, jeden z až patronov tohto podujatia je Matica Slovenska. Matica Slovenska, Turčianske šachové centrum, začína spolupracovať. A ja verím, že na turnajoch, ktoré budú menšieho charakteru, lebo teraz je to tlačenica, budú menšieho charakteru, možno väčšieho, iného rozmeru väčšieho, sa s nimi budeme, pán predseda, asi stále stretávať. Tým pádom som vám predstavujem predsedu Matice Slovenskej, ktorý prišiel i na zahájenie. A to sa málo kedy stáva, však? Zvyčajne až keď je koniec. A veľmi si to ceníme. Pán predseda Gašter, prosím vás pekne, máte slovo. Vážení organizátori, milé deti, súťažiaci, bratia, sestry, Slováci, Turčania, ale aj vy všetci, ktorí ste prišli dneska, ako som počul, naozaj zo všetkých častí Slovenska, aby ste boli na tomto celoslovenskom turnaji, čo je pre mňa obrovská vec. A pre všetkým chceme vyzdvihnúť vlastne predmet tohto turnaje, tejto súťaže, ide predsa o šach a to je kráľovská a elitná hra. A nehovorím to náhodou, lebo my Slováci, my sme veľmi dlho, celé storočia sme nemali vlastný štát, celé storočia sme nemali ani vlastné hranice, mali sme problémy aj po materiálnej stránke a iné. A prečo sme prežili? Lebo v každom storočí, v každej historickej epoche sme mali elitu. A tá elita sa musí niekde kovať, tá elita musí niekde v podstate vyrastať a najlepšie je, keď sa to práve kombinuje vzdelaním, športom, kultúrou, vedou. Myslím si, že šach je veľmi významný šport, ktorý cifrí mysel, ktorý formuje osobnosti a v tomto zmysle má svoje strategické poslanie. Ja som veľmi rád, že organizátori dávajú svoju dušu, energiu, aj peniaze a vlastne do toho, aby sa venovali mladej generácii, lebo mladá generácia je skutočné bohatstvo tohto národa. A svojím spôsobom môžeme sa za určitých krízových okolností zaobísť aj možno bez nejakých hmotných statkov, ale ak nemáme svoju elitu, mladú generáciu, ktorá ďalej bude rozvíjať našu vlast, tak to bude veľmi ťažké. Matica Slovenska takéto podujatie vždycky bude podporovať, lebo oni sú vlastne také spojiva všetkých možných slovenských kultov a spojiva všetkých našich skutočnej elity, ktorá práve vyrastá. Takže ja iba takto krátko a som veľmi rád, že ste ma na to pozvali a že ste ma aj takto informovali o tejto výnimočnej súťaži. Takže do budúcich rokov veľa zdaru a vám všetkým veľa úspechov. Ďakujem. Druhý, ktorý vedľa mňa stojí, je koordinátor školského šachu a ministerstva školstva a koordinátor za Slovenský šachový zväz. Možno, že meno pána Vlčeka poznáte. No veď za to. A
Ale ozval sa ešte jeden hlas. Poznáte meno pána Vlčeka? Áno. No to už nie krajšie. Nech sa páči. Ja zdravím tých, čo ma poznajú, aj tých, čo ma nepoznajú. Som veľmi rád, že sme sa tu takto zišli v rekordnom počte. Toto podujatie majstrovstiev Slovenska školských družstiev základných škôl robíme iba druhýkrát a tu je taká účasť, že budeme musieť rozmýšľať, ako ho urobíme v budúcom roku, lebo je tu vyše 200 detí. Tak všetkým želám, aby sa tu cítili dobre, aby si dnes dobre zahrali a veľa úspechov. Veľmi krátky príhovor, ale on vie ako organizátor turnajov, že zbytočné kvákanie je zbytočné a preto ďakujem za krátky prejav. Aj vám príjemné dopoludne, veľkonočné. 57 družstiev sme mali v evidencii. Ešte raz naposledy sa chcem spýtať, či náhodou gymnázium Trebišovská a Košice nedorazili. Nedorazili, takže zatiaľ budú zablokovaní a budeme párovať párny počet 56 družstiev. Chcem poprosiť družstva, ktoré majú 5 hráčov v súpiskách, aby mi vždycky pred kolom prišli nahlásiť, ktorí 4 hrajú. A to sa týka družstva číslo 2, škola pre mimoriadne nadané deti Teplická Bratislava. Družstvo číslo 30, CZŠ Belána Cirochov, družstvo číslo 48, Základná škola Bobrov a nakoniec Spišská Teplica. Tieto 4 družstva pred kolom vždy príde povedať, ktorí 4 hráči hrajú. ZŠMŠ Teplá si to už vybavila, takže nahlásila na všetkých 7 kôl dopredu. Kôl je teda 7, ako bolo povedané, družstva nastupujú v pevných zostavách. Tempo hry na každú partiu je 10 minút s prídavkom 5 sekúnd a hrá sa podľa pravidel pre hrapiča. To znamená, že pokiaľ hráč robí v partii ťah proti pravidlám prvý, tak partiu neprehráva, ale pokiaľ urobí druhý, tak partiu prehráva. A tie nemožné ťahy môžu byť, takže naozaj potiahnete čo aj pešiakom o 3 alebo necháte kráľa v šachu. Ale aj taký je nemožný ťah, keď necháte pešiaka na poslednej rade a nepremeníte ho za dámu strelca väžu jazdca vlastnej farby. Keď budete ťahať dvomi rukami a keď budete rukami stláčať bez toho, aby ste urobili akýkoľvek ťah. Čiže v každej partii hráč môže urobiť jeden ťah proti pravidlom. Zver výsledkov bude taký, ja si ešte natrénujem jeden zvuk, ak budete taký dobrý. Výborne, reagujete veľmi správne. Toto znamená, že by som vás chcel poprosiť, aby ste boli ticho a vy ste aj boli ticho. Obvykle to vydrží 10 sekúnd a potom musí to veľa robiť. A aby som nemusel teda sičať celý turnaj, tak vás poprosím, aby sa tých 10 sekúnd predĺžilo na celú tú dobu. Dobre? Čiže všetkých hráčov poprosím, posledný nácvik. Skvelé. Toto je hracia miestnosť, ktorá nie je telocvičňa. A ten najrýchlejší pohyb, ktorý v tejto miestnosti bude, je takýto. Čiže toto nie je miestnosť na behanie, ani sa tu vlastne nedá behať a dokonca sa tu nedá ani skákať. Takže vás poprosím, aby ste buď zostali na svojom mieste, alebo pokiaľ je možné, aby ste odtiaľto odišli a využili ostatné priestory, najlepšie v tom podpalubí dole. Tam je voľné miesto a kto komu nie je zima, tak môže byť aj vonku. Zároveň ako na posledné, čo by som chcel poprosiť, je, aby ste nepoužívali pri partii mobilné telefóny, aby ste ich mali vypnuté a uložené mimo svoj dosah. To isté poprosím, aby platilo aj pre vedúcich a rodičov, pretože je nám márne pýtať od 200 hráčov, aby nemali mobilné telefóny, keď 50 dospelých bude počas partie suverene telefonovať
kľudne hovorím, veď tu nikto nie je. Takže toto poprosím, aby platilo aj pre vedúcich, pretože potom máhne, tu budeme vysvetľovať deťom, že poslúchajte, keď my budeme dávať takýto zlý príklad. No a poslednú vec, ktorú chcem povedať, je zber výsledkov. Na každom stolíku, teraz teda vlastne máte už rozpis po stenách, kto s kým hrá v prvom kole, ale na každom stolíku bude zápis. A tam poprosím vás, aby ste napísali výsledky, spočítali celkový výsledok zápasu a podpísali. Trénujeme. Výborne. Odovzdajte najbližšiemu človeku, ktorý má oblečenú takúto modrú bundu. Ten zápis, tak aby sme sa nestržiavali, budeme rovno vkladať výsledky a losovať nové kolo. Dobre? Čiže vyhľadáte si na tých flipchartových paneloch alebo niekde nalepené, s kým sedíte v tom kole, vyhľadáte si číslo stolíka, usadíte sa a počkáte, kým budeme môcť začať prvé kolo. Pre určenie poradia je dôležité skóre, čiže počet partiových bodov, až potom počet zápasových bodov. Dôležité je, aby ste sa snažili každú partiu vyhrať, aby ste tam nešpekulovali, že 2,5, 1,5 stačí na víťazstvo. To je až pomocné kritérium. Verím tomu, že keby nastali nejaké iné problémy, tak skúsení tým rozhodcov, všetkých, ktorí sú tu v modrých bundách, čokoľvek vyrieši, budeme sa snažiť, aby to išlo čo najhladšie. Predpokladám, že medzi 3. a 4. kolom bude obedná prestávka. A za predpokladu, že už nikto nechce nič hovoriť, tak viem, že teraz to proste vypukne ten lomo za hluk. Vyhľadajte si najbližšie miesto, kde je už kúpčený rozpis a zaujmite miesto pre prvé kolo.